Najmocnejší muž v dejinách Číny, ktorý zjednotil krajinu, vybudoval obrovský múr a stal sa prvým cisárom, bol Qin Shi Huang. Vládol so železnou pesťou, štandardizoval písmo, mince a váhy. Zjednotil provinciu po provincii a vytvoril ohromnú ríšu. Ale aj tento veľký muž mal jednu slabinu, a to bol obrovský strach zo smrti. Postupne bol posadnutý hľadaním nesmrteľnosti. Často pil elixíry, ktoré mu slúbili večný život. Tieto elixíry však ironicky obsahovali ortuť, ktorá bola v tej dobe považovaná za zázračnú. A práve ortuť mu nakoniec poškodila mozog a pravdepodobne viedla k jeho smrti. No predtým si nechal postaviť obrovskú hrobku s terakotovou armádou, 8 000 hlinených vojakov, ktorí ho mali strážiť po smrtnom živote. Jeho honba za nesmrteľnosťou ho teda paradoxne stála život. Ak ťa bavia videá o stratených civilizáciách, historických udalostiach a osobnostiach, daj mi prosím odber na tento kanál.